Kde máte? Už dole? Čo? Má narichtovanú registráciu. Čau, kde hrať? Ale kde? Tu sa zahrať. To my nie sme ako vy. Oni strelci gólov. Vieš, Slatina dáva gól. Plavo! Mohol byť offside. Prepni! A je tu koniec zápasu. Striedanie v pravý čas. Som to prežil. Srdečné priateľské podávanie rúk. Jedenáctky? Áno, áno. Pre pána Jána. Vy môžete Bčko založiť. Tak vybehala. Počúvaj, ale dáči. No, neviem, či by sme sa ešte uplatili. Si naviac behal. Ja som vám nemohol pustiť, Prežili sme jedno zranenie. My sme zmysleli, že dokonca by sme nevedeli. Ako sa uchytíte, tak... Chceme? Môžeme. Jedenáctky si chcú kopnúť, ale to sa cíti. Umetány sadie bližšie do šenku. Do šenku 11. Takže na tú bránu sa ide kopať jedenáctky. Darmo aj robíš, No, ale keď nebehaš, tak to vidieť. tak je, tak. Čo, Janino? Schudol si dačo? Po 2 rokoch vidíš to takto, keď vás... No, tak ja viem. Takže ideme na jedenáctky. No. Čo je nohy zvykli aj brucho. Raz do týždňa, ako s Vladom chodiť. Tie one fľaše by sme mali No stavať. chodia dať na výgľaš. No sa nehrá teraz nič. Nechodí sa hrávať. Trošku pohyb, no. Ja som dostal, vieš, tak som pýtal. Hej. Hodia sa do seba, Jožo, a je vybavený. Ale pevne, keď sa hodia obidvaja. Obidvaja, pýtajte. Ale nie, každý. Dávaj dať skok. Komu? Petrovi? Stano, no hýba. Takže začneme jedenáctkami. Slatina. Martin Malatinec, ktorý keď zahrával za výgľaš, všetky premenil. Až jednu v priateľskom záhode. Ale v majstrákoch bol všetkých úspešný. Rozbiehal sa a poslal sa na poddeka do druhej strany. To bude ďalší. Moje Peťo Cerovský. Loptu si ani nejde stávať. Maroš, chod z druhej strany, aby som aj loptu mal. Áno, a stavia si loptu na ďalšiu penáltu Janko Brodianský. Z krátke Brody. Áno, od Šuleka dostal radu, ale presne k tyčky. Stano aj bežal a nedobehol. Ďalší aktér z výgľaša. Ide Stano Purdek. Brankár. Brankár brankárovi. A tak ako vedel Stano zahodiť, tak sa mu to podarilo aj tentokrát. Stano, to ste sa dohodli?
Vládko Kurčík zo Slatiny. Lopta ho nepočúva, ale kašle na to. Rozbeh. A tiež opačná strana. Ivan Černiecký za Výgľaš. Zatiaľ je 3-1 na penalty. Začala Slatina, Výgľaš končí. A tiež nepremenil. Peťo Krokoš na mieste vystihol a neškodnil, zlikvidoval pokutový kop. Zo Slatiny Janči. A tiež premenia. Janči, stratoval sa ti toľko golov. Neviem. 23 minút točím už. Za Výgľaš ide Janko Ostrihoň. 11-3. Rozbieha sa a netriafa bránu. Tak to Výgľašania nie, že netrénujú, ale ani 11-ky nevedia kopať. Morálka slabá. A zase brankár brankárovi. Peťo Krokoš na Stana Purdeka. A Stan ho takmer mal. Takmer ho mal. Aj sa hodil a nedotiahol na ňu. Natočíš ma, poďme si kopnúť. Hej, no dobre. Počkaj, ešte to točia. Nie, ty pôjdeš tiež. Ale nie, mňa boli noha aj tak. No ideš? Nie, keď pôjde one. Prihraj im loptu. Hej, aj tak už nič. Dobre, penalty ukončené.